Sláva Isusu Christu, drahí duchovní otcovia, drahí bratia a sestry. Ďakujem za možnosť byť súčasťou tejto duchovnej obnovy, ktorá tak vlastne krásne začína. Ja tak veľmi rýchlo len zopakujem. V pondelok ste sa spoločne tak zamýšľali, myslím, s otcom Vojtechom Boháčom nad tým, že modlitba v rodine, alebo ako sa modliť v rodine. Myslím, druhý deň bol otec Kasián, ktorý hovoril o tom, ako čítať Božie slovo v rodine, čiže modlitba, čítanie Božieho slova. Včera, asi sme to mali vymeniť, lebo dneska budú starosti, ale včera boli, že radosti v rodine. No a dneska máme rozprávať o starostiach v rodine, respektíve nie aké ich máme, ale ako ich možno, že zvládať. Asi možno, že takto nejakým spôsobom tak čakáme. Dvihnite ruku, kto nemá starosti. Teraz neviem, či sa hanbíte, či je to naozaj taká pravda. Skúste si možno teraz na tú svoju starosť, teraz v tejto chvíli, tak spomenúť, ktorá to je. Kto má veľa, tak nech na prvé tri si spomenie. A teraz vás tak poprosím, aby ste si tak v mysli zadelili teraz do dvoch skupín, o ktorých budem v týchto starostiach možno tak rozprávať. Pretože ja osobne si myslím a som veľmi vďačný za toto Božie slovo, ktoré som si nevyberal, ktoré je predpísané na dnešný deň, veľmi krásne, pretože starosti v našich rodinách, môžeme povedať, existujú len, môžeme povedať, také dva druhy. Starosť, s ktorou nevieme pohnúť, alebo kríž, ktorým nevieme pohnúť, je jednoducho tak v nás. A druhý, s ktorým sa snažíme pohnúť a možno, že aj vieme. Len je to možno ešte pre nás ťažké a možno nevidíme ešte tak cestu vlastne k tomu. Je to tak? Našli ste ten svoj v jednej z týchto kategórií? Ja si myslím, že všetci tak nájdeme, že na tieto dve skupiny vieme rozdeliť vlastne aj tieto naše starosti, bolesti, ktoré možno vo svojom živote máme. A každý ich máme naozaj dosť. A jedna modlitba, ktorá sa mi stala takým životným heslom, pripisujú aj Tomášovi Akvinskému, aj svätému Františkovi, ale to vôbec je úplne jedno, ale je taká evaníliová, podľa ktorej ja tak sa snažím v živote možno pristúpiť k veciam a možno aj tým starostiam, ktoré možno veľakrát tak prichádzajú. Je to taká krátka modlitba, ktorá hovorí o tom, že Pane Bože, daj mi silu prijať veci, starosti, ktoré zmeniť nemôžem. Daj mi odvahu zmeniť veci, ktoré zmeniť môžem. Veci, starosti. A daj mi múdrosť, aby som vedel rozlíšiť jedny od druhých. Pre mňa veľmi hlboká modlitba a môžem povedať taký veľmi dôležitý recept. Dnešné Božie slovo a dnešné evanjelium nám práve toto tak ukazuje. Veľmi krásny postoj. Pretože my dnes môžeme povedať veľmi veľa príkladom o tom, ako sa zvládajú starosti a každý si myslím, že ich máte aj negatívnych, aj pozitívnych s tým zvládaním starosti tých svojich skúseností veľmi veľa. Ale to, čo možno dnešné Božie slovo nám chce dať a to, čo Kristus veľakrát robí, on nám nedá hotovú vec, on nám dá princíp, on nám dá recept, dá nám možno spôsob, akým spôsobom pristúpiť my možno k tým svojim starostiam, ktoré jednoducho sú. A môžem povedať, že aj to dnešné Božie slovo, pristúpiť k veciam, ktoré zmeniť môžeme. Si predstavme situáciu aj z toho dnešného evanjelia. Ježiš predložil veľký problém, neriešiteľný problém pred apoštolov. Vyriešte ho. Dajte týmto 5000 ľuďom jesť. Čo urobili apoštoli? Urobili presne to, čo máme urobiť aj my. Urobiť a rozkategorizovať. Dokážeme to, alebo nie? Dokážem sa k tejto starosti, ktorú mám pred sebou, postarať sa o takúto záležitosť sám? Zvládnem to? A hľadali ľudské riešenie. To ľudské riešenie bolo rozpúsť zástup, nech idú do dedín, nech si nakúpia, nech nezostanú hladní, nech si odpočinú a tak ďalej. Ale Ježiš im to ešte vymedzil. Nie, nie, nie. Vy im dajte jesť. A apoštoli vidíme, že nám dávajú jeden krásny návod. Zrazu videli, že situáciu, ktorú by možno, že sami poriešili tým, že pošlu týchto ľudí do miest a do obcí,
zrazu stoja pred situáciou, aha, Ježiš nás postavil pred niečo, čo nás presahuje, čo je oveľa viac. Daj nám silu to prijať, daj nám rozvahu, ako to vyriešiť. A Ježiš im ukazuje, koľko máte chlebov? 5 chlebov a 2 ryby. Synoptickí evanjelia hovoria, že to boli nejaké jedlo pre nejakého, od jedného chlapca, ktorý tam bol prítomný na tomto kázaní. A Ježiš robí jednu veľmi dôležitú vec. On nepovie, ha, čo to je 5 chlebov, 2 ryby. Nenechá to bokom. On vie, čo urobí. Ale tých 5 chlebov a 2 ryby si vyžiada. Čo to znamená pre nás? Tých 5 chlebov a 2 ryby a to, že ich vôbec hľadali medzi sebou, znamená to, že urobili zo svojho pohľadu všetko. Zobrali túto neriešiteľnú starosť, alebo kríž, alebo akokoľvek to nazveme, a urobili zo svojho pohľadu všetko, čo boli schopní vlastne urobiť. Našli tých 5 chlebov a 2 ryby a mohli si povedať, to určite nestačí. Ale priniesli ich Ježišovi, dali ich do jeho rúk, položili to pred neho. A to je veľmi dôležitý moment, ktorý si máme vo svojom živote uvedomiť, keď to položili pred Ježiša, Ježiš to už rozmnožil. Ježiš už vedel, čo s tým urobí. Vedel, čo bude nasledovať. A drahí bratia a sestry, to je, môžeme povedať, taký veľmi, veľmi dôležitý taký postoj alebo recept, ktorý nám Kristus jednoducho dáva. V situáciách, ktoré zmeniť možno nemôžeme, to je tá prvá skupina tých našich starostí, bolesti, je urobiť zo svojho pohľadu naozaj všetko. Nie také porekadlo, si pamätám, tak teda koluje, že tak medzi nami pomôž si, aj Pán Boh ti pomôže. A trošku by som to opravil. Urob zo svojho pohľadu všetko, čo je v tvojich silách. Možno to je len modlitba. Možno to je len malé povzbudenie. Lebo v tej kategórii tam máme možno množstvo chorôb. Máme tam v tej kategórii tých našich neriešiteľných situácií veľmi veľa vecí, s ktorými možno nevieme pohnúť. Od zdravotného stavu vlastného, našich blízkych, finančnej situácie, školy a tak ďalej. Veci, ktoré možno pohnúť nevieme. Urob, čo môžeš urobiť. Pretože Pán Boh sa na tých 5 chlebov a 2 ryby v tvojom živote bude pýtať, čo si voči tomu človeku mohol urobiť. Nie, že čo si nemohol. Alebo či to postačovalo, alebo nepostačovalo. Urob, čo môžeš. Zober 5 chlebov, 2 ryby, odnes ich Ježišovi, urob zo svojho pohľadu všetko, polož to do Ježišových rúk v modlitbe, potom on to premení. Veľký vchod, už som to viackrát možno tak spomínal, to je presne to. To naše snaženie v podobe chleba, ktoré prenášame, a kňaz ich pozdvihne pred nás a povie ich všetkých vás, pravoverní kresťania, tam daj svojich 5 chlebov a 2 ryby, tam daj tú svoju ľudskú snahu, ktorú vie, že je možno aj nedostačujúca v tej tvojej starosti, starosti možno tvojej rodiny. Tam ju daj. A čo sa s ním deje? Ten chlieb, ten každodenný, ten symbol práce človeka, ľudských rúk, je prenesený na oltár a stane sa tým najlepším, čím môže byť, Kristovým telom. To robí Kristus s našou snahou, s našimi 5 chlebmi a 2 rybami. To je to, čo môžeš urobiť. A to je, drahí bratia a sestry, ten najkrajší návod možno v starostiach a nesení starosti a riešení starosti, ktoré možno vo svojom živote máme. Druhý moment je, že zmeň, alebo daj mi, Pane, silu zmeniť veci, ktoré zmeniť môžem. Daj mi odvahu, silu. A to je možno veľakrát toho, čo možno nevieme niekedy tak rozoznať vo svojom živote. Preto prosíme o silu Svätého Ducha, aby sme jedni od druhých vedeli rozoznať. Tak prednedávno išiel, a už dávnejšie v kinách, možno ste videli, možno vy tak mladší, išiel taký film, taký svetský, ale mal tam jedno také pekné posolstvo, ktoré som si tak všimol, že v lete ti poviem, ako sa mám. Neviem, možno ste to videli. Taký trošku úsmevný, slovenský, hovoril o všelijakých takých vzťahoch, ktoré tam boli, ale jeden moment som si tak všimol a bol tam o jednom takom manželskom páre, kde vlastne môže povedať, že tá manželka všetko dobre chcela. Všetko dobre. Varila, prala, všetko, o všetko sa starala. Až príliš. A toto nevidela. Nevidela, že diktovala život o svojich detí, svojho manžela, diktovala život pomaly všetkým ostatným, len aby bolo po jej. A povedala si, koľko má ona starosti.
Ale to neboli starosti, ktoré zmeniť nemohla. Stačilo zmeniť postoj. A to je ten druhý moment, drahí bratia a sestry, že zmeniť veci, ktoré zmeniť môžeme. A dajme si tú otázku, čo môžem v tomto zmeniť. Ak to ide niekedy o postoji človeka, niekedy možno o vonkajšie veci, my ich zmeniť môžeme. Prosme o tú silu, aby možno Boh zmenil naše srdce, ak je potrebné, keď vznikajú starosti a problémy v našej rodine len preto, že ja mám zlý postoj, že ja mám nesprávny postoj vlastne v živote. No a o tretiu vec, o ktorú sa možno tak v živote jednoducho máme modliť, je to naozaj práve sila, pomoc a svetlo Svätého Ducha. Jedny od druhých vecí teda odlíšiť, aby sme ich vedeli v týchto starostiach. Odlíšiť, čo môžem a čo nemôžem zmeniť. Čo je tou veľkou starosťou, ktorú musím len prijať, alebo je to starosťou, s ktorou môžem v živote jednoducho pohnúť. A verte mi, že ak sa budeme v týchto intenciách naozaj modliť, v tomto úmysle, Boh nám to zjaví. Boh nám ukáže, ktorou cestou sa máme vydať. Prijatia, alebo odvahy a sily s týmito vecami v živote pohnúť. A keďže rozprávame o starostiach v rodine, jeden taký veľmi silný moment, ktorý tak veľakrát zažívam, a možno vidím tak veľakrát, že sa niekedy tak deje v spoločenstve cirkvi opak, a to je, že, ako hovorí svätý apoštol Pavol, že neste si vzájomne bremena. To je posledná vec, ktorú možno v nesení takého návodu chcem možno, že tak povedať. Nebojte sa rozprávať o svojich starostiach iným. Bojíme sa niekedy, a tak ťa nebudem zaťažovať, a nemáš na mňa čas. Pretože svätý Pavol, a to hovorí Božie slovo, že ak sa kríž rozloží, je ľahší. A určite to nie sú myšlienky od dobrého, keď si svoj kríž, svoje trápenie len nesieš sám a nikomu o tom nehovoríš. Pretože nielen môžeš prísť k správnemu rozlišovaniu tým, že čo ti ten druhý povie, ale naozaj je to pravda. Ten druhý ti nepomôže a zrazu cítiš, že na duši ti je ľahšie. Že sa to rozložilo. Veľakrát to tak býva, preto som spomínal aj v spoločenstve cirkvi, ak niekto ochorie, v cirkvi by sme mali vedieť všetci a nie utajiť to. Len aby nikto nevedel, že teraz ja som chorý a ja potrebujem modlitby. Duchovný oče, len za Bohu známeho sa pomodlite. Takto väčšinou na dedinkách, na farnosti býva. Len aby o mne nevedeli, že čo si mi je. To nie je spoločenstvo. Spoločenstvo cirkvi, keď vedelo o chorobe, trápení, aj prvotné, a nebolo ideálne, tak sa modlilo čo najviac ľudí za tohto človeka. A to je to. Neste si vzájomne bremena. Koľkokrát druhý pohľad druhého človeka, len to, že ti napíše SMS-ku, vieš čo, viem, čo prežívaš, myslel som na teba, už tá starosť je ľahšia. Už to nesenie kríža je oveľa ľahšie, pretože na teba myslí, o tebe vie. A to je to spoločenstvo. Spoločenstvo, ktoré dáva Boh cirkvi, ktoré máš zažiť ty ako brat a sestra. A preto, drahí bratia a sestry, otec Pavol, už dávno som prekročil 8 minút či 10, ale to, čo je možno, že naozaj tak potrebné, je, a čo som možno chcel tak zdôrazniť, rozlíšiť starosti vo svojom živote a čo s nimi robiť. Možno nie konkrétnym príkladom, tých máte každý jeden z nás, myslím, že dosť. Ak si ich zapíšete, zbadáte, že cez rok je to jedna kniha. Ale to, čo nás učí aj dnešné Božie slovo, nezabudni na 5 chlebov a 2 ryby, ktoré Boh od teba žiada, aby urobil potom veľkú vec aj v tvojom, aj v mojom živote. O to prosme. Sláva Isusu Christu.